Vítam vás u tretej časti. Jeden sa bojí tmy, alebo čo kričí. Idem to ešte raz tu prejsť. Už je deň. A zo jedného dreva mi padlo 6 driev. To je dačo. Ja si nevšímam, koľko tam je drev, keď toto robím. Teraz uvidíte tento campfire nadúpaný. Nie iba jedno drevo som tam dal. Vidíte nadúpaný campfire. Už je chvíľu plný. Ľahké je to zväčšiť na level 4. Toto aj vyrobte, diváci.